Tak vítajte pri novom videu v Strome poznania, na kanále Strom poznania, kde sa zaoberáme rozličnými informáciami, ktoré sa týkajú sociálnych médií, konkrétne Facebooku, aby sme boli konkrétni. Vieme, máme vplyv na tom, že tieto informácie vám predkladáme a sme prví, ktorí takto informujú verejnosť. Dnešnou témou v rámci Facebooku je spustenie Facebooku. Takže už vláčo, čo načrtáva ten pomyselný bod, tú pomyselnú čiaru, priamku, alebo čo si ako to nazveme, tak v rámci teda tých vecí je to na nás, čo vyrobíme, vykonáme, aby sme dosiahli niečo, čo môžeme dosiahnuť len prostredníctvom toho, čo budeme čítať. Takže na začiatok vás poprosím urobiť dva významné kroky. Prvým je tlačidlo odoberať pod videom. Tam začnete odoberať kanál. Keď chcete, aby vám neušlo žiadne ďalšie video, keď zakliknete ten zvonček, tam zakliknete slovo všetky a vtedy vám vlastne nebude žiadne ďalšie video, ktoré vydám. A v rámci teda skupiny Príbehy FB vás pozývam do tejto skupiny na Facebooku, kde nás je tam v súčasnosti 640, kde sa môžete pripojiť a budovať komunitu spolu s nami. Samozrejme, môžete tam voľne komunikovať, môžete tvoriť, môžete vytvárať príspevky, môžete zverejňovať videá, propagovať svoje videá, všetko toto tam je dovolené, ak to nie je v nejakom rozpore s pravidlami, takže tak by som to zadefinoval. Stále čítame kapitolu sociálne siete a internet, ktorá má podnadpis Každý, pre koho sú najdôležitejšie len peniaze, chce mať z toho podiel. Takže poďme sa pozrieť, akým spôsobom sa spustieval Facebook v roku 2004, sa mi zdá. Môžeme si to ešte pre istotu overiť. Dám. Kedy sa spustila sociálna sieť. Facebook. Áno, je to rok 2004. 4. februára roku 2004, takže som sa nepomínal. Je to tak, ako som hovoril. Tak, stále čítame knihu Facebook Effect od Davida Kirkpatricka, ktorý napísal túto veľmi významnú knihu o príbehu Facebooku, o príbehu informácií. A tak, ako hovorím stále, tak aj dnes budem hovoriť, že každá informácia za sebou skrýva určitý príbeh, ktorý môžeme my tu spoločne vidieť a zverejňovať. Dobre. Takže poďme prečítať si to, čo mám pre vás pripravené, tie informácie. A vrhneme sa priamo na to. Avšak počas toho istého stretnutia navrhol Zuckerbergovi, aby začlenil svoj projekt čokoľvek, to už bolo, do House System, ale Zuckerberg povedal, že to nechce spraviť, pretože House System bol príliš užitočný, ako sa to uvádza v knihe. Greenspan píše, že ho toto vyjadrenie zmiatlo, robí to príliš veľa vecí, pokračoval Zuckerberg. Ako je napísané v knihe, robí to príliš veľa vecí, pokračoval Zuckerberg.
ako je napísané v knihe. No. Je to si jednoducho tak zdrvujúce, aké užitočné to je. Dnes Zuckerberg nehovorí o house system veľa okrem toho, že nie je zložité pridávať veci, ale vziať si ich. House system nakoniec zmizol. Zuckerbergov spolužiak Sam Lessin, ktorý bol systém, ktorý sám programátor, bol sám programátorom a v súčasnosti je podnikateľom, na to spomína ako na obrovský rozťahaný systém, ktorý dokázal veľa vecí. Od The Facebooku naopak tvrdí, že bol takmer neodoliteľne minimalistický. Jediná vec, ktorú ste mohli okamžite urobiť, bolo pozvať viac priateľov. Bola to jednoduchosť, ktorá ho poháňala. The Facebook bol uvedený 4. februára. O 6 dní neskôr Cameron Winklevoss poslal Zuckerbergovi list, v ktorom mu napísal, že zneužil zakladateľov Harvard Connection a dlžil im odškodné. List požadoval, aby Zuckerberg prestal pracovať na The Facebooku. Winklevoss a jeho partneri sa sťažovali na správnej rade, na tej istej, ktorá potrestala Zuckerberga kvôli FaceMeshu. Zapojil sa aj dekan Harvardu a požiadal Zuckerberga, aby mu dal vysvetlenie, čo sa vlastne stalo. Tak máme prečítané a vidíme sa pri ďalšom videu.